Takže je to pravda? Ale prečo? Lebo nás niekto chce položiť na lopatky. Bol to ten hajzel. Myslíš Tóta? To je úplne jasné. Také jednoduché riešenie, že ma to nenapadlo skôr. Takže si istý, že starý videl iba teba, hm? Určite to iba mňa, lebo aj keď sa začal preberať, tak mu doktor pichol nejakú injekciu, on vlastne ani nevedie. A doktor je 100% spoľahlivý. A Eva mi volala, že im dnes niekto vypustil zásoby vína, takže sú úplne na dne. Čo to je svinstvo. Kto to v reáli asi urobil? Tupec a psychopat, ktorý si je sám sebou istý. Vy ste to video nevymazali však. Máme video, na ňom Roba a my sme z toho vonku. Peter Elák, on išiel za Robom a nevrátil sa. No tak sú babkyne pocity správne. Mohli sme to mať za sebou a ty si to celé pokazil. Povedz mi ale úprimne. Ani trocha sa ti tento nápad nepáči? Nie, nepáči, lebo je to lož. No tak mi to povedz, lebo neodídem odtiaľto. Otec je na Morave. Ty si dal vyliať moje víno do kanála, prídeš sem, tváriš sa prekvapene a čuduješ sa, že som v neutešenom psychickom stave. Moment, to bude asi nejaké nedorozumenie, nie? Nepredstavíš nás? Volám sa Salome Buranovská, milovaná, zákonitá, dlhoročná manželka pána doktora. Veľmi ma teší. Však neviem sa nájsť. A vy ste rozvedení, nie? Nie, no takto, že moja manželka už vlastne nie je moja žena. Alebo naopak, tak neviem, no. Ste rozvedení? Prečo by sme mali byť? A prečo vás to vlastne zaujíma, sestrička? Ja nie som sestrička doktora Buranovského. Violka, kam ideš? Ja ti to musím vysvetliť, počuješ? Violka! Počkajte, veď nemusíte odchádzať, veď ja tu mienim zostať celý deň. Čokoládu nejem, pretože v Indii mi povedali, že to zanáša 18. čakru. Ale to bolo v Indii. Ja chápem, že vo vašej situácii nie je celkom jednoduché udržať si pevné nervy, ale aj napriek tomu by som vám doporučoval opatrnejšie vážiť slová. Zmiznite, lebo zavolám políciu. Vykonštruované obvinenia a vyhrážky vašu situáciu rozhodne nevylepšia. Prepáčte, dámy, asi by bolo lepšie, keby som sa tu s vaším otcom porozprával o samote. V mojom dome nemáte čo rozkazovať ani mne, ani mojim dcéram. Len som ich poprosil, ale v poriadku, ako myslíte. Ak nechcete hovoriť so mnou, pošlem za vami svojho právnika. Počkajte. Budem s vami hovoriť len v prítomnosti svojich dcér. Tak sa k tomu posadíme, nie? Počúvame. Som rád, že ste sa konečne upokojili. Neupokojil. Len sa tak tvárim. Violka, počkaj, prosím ťa. To je strašné nedorozumenie. Musíš ma vypočuť. Nič nemusím. A najmenej počúvať nejaké tie tvoje ďalšie vymysly. Ale ja si nič nevymýšľam. Moje manželstvo s Marikou je dávno nefunkčné. Tvrdil si, že si rozvedený. No áno, veď to ti práve chcem vysvetliť. Všetko jasné ako facka. Klamal si, nemala som ti vôbec veriť, Žigo. Mala. Musíš. To je fopa, to je hlúpa zhoda náhod. Všetko sa vysvetlí. Nič nemusíš vysvetľovať. Ja nechcem a nepotrebujem, aby si ma balamutil. Viola, ja to predsa s tebou myslím vážne.
Keby si to so mnou myslel vážne, tak by si mi povedal pravdu. Vieš čo? Daj mi už konečne pokoj, nechod za mnou, nevolaj a zabudni na to. Zabudni na všetko. Takže predovšetkým, nemáte ani najmenší dôkaz, že by som mal niečo dočinenia s haváriou v našom podniku. Čo tie SMS-ky, ktoré má Ingrid v telefóne? Odstavený detko. Plány s Vinohradom. To ste si asi niečo zle vysvetlili. Pravdepodobne som mal na mysli ozdravný podnikateľský plán, ktorý by mal chrániť môj majetok, a teda i vašu firmu. Sú to smiešné argumenty. Vy ste obyčajný gauner. Nemáte nič, čo by mňa alebo pani Horskú z čohokoľvek usvedčovalo. To znamená, že ma iba urážate. Ale ja som aj napriek tomu ochotný jednať s vami i naďalej slušne. Termín splatnosti pôžičky sa blíži a keďže nemáte víno, ktoré by ste mohli predať, mám pocit, hraničiaci temer s istotou, že svoj záväzok jednoducho nebudete mať ako vyrovnať. Dobre viete, že v tejto situácii nemám žiadnu možnosť. No vidíte, a preto som tu, aby som vám jednu možnosť ponúkol. Som ochotný odkúpiť váš podiel za zostatkovú cenu, tak ako to máme v zmluve. Takže my vám máme predať naše Vinohrady. Preberiem firmu, vy sa zbavíte dlhov. To je dosť veľkorysá ponuka, nemyslíte? Nie, to je absurdné. A ja s tým absolútne nesúhlasím. No, pán Todt, toto sú veľmi závažné rozhodnutia na to, aby sme sa o nich len takto rozprávali. Staviate nás pred hotovú vec a my potrebujeme ešte čas, aby sme sa spamätali. Lenže vy už nemáte ani čas, ani peniaze. Nemáte skrátka inú možnosť. A o toto vám celý čas šlo. Toto je to finále, záverečný moment, kedy nás pripravíte o všetko. A teraz si myslíte, že nás kúpite za babku. Ale mýlite sa. Ako chcete. O žiadne vyjednávačky nestojíme. Nemám dôvod. Počkajte! Nech už sa stalo čokoľvek. Naša rodina nebola nikdy nikomu nič dlžná. Tie peniaze dostanete do posledného centa. A kde ich chcete vziať, už nemáte čo predať. Máme poistku. Poisťovňa nám musí uhradiť škodu. Skutočne, a kedy asi o mesiac, o 2? Nie som ochotný tak dlho čakať. A možno sa nám to podarí aj skôr. Okrem toho, myslíte si, že poisťovňu nebude zaujímať, že uzávery na kadiach boli pootvárané ručne? A akousi zvláštnou zhodou okolností boli v čase tej tzv. Nehody vypnuté bezpečnostné kamery. Máte zjavne viac informácií ako my. Dokážem sa vcítiť do kože inšpektora z poisťovňa. Môžem vám povedať, že táto zvláštna nehoda mu bude smrdeť na kilometre. My sme to ale neurobili. Pozrite sa, o vašom otcovi je všeobecne známe, že sa dlhodobo topí vo finančných problémoch. To je iba čiastočná pravda. Takže takto ste to narafičili. Krása. Naozaj, je mi všetko jasné. Máte svojho človeka aj v poisťovni. Ďalšia urážka, pán Dolinský. Nebudem si ju všímať. Len vás chcem upozorniť na to, že obvinenie z poistného podvodu nie je nič, čo by ste mohli len tak ignorovať. Preboha, Marika, čo ti preskočilo? Žiadna Marika. Prijala som meno, čo mi vyviera priamo zo srdca. Čože? Odkedy som sa prerodila, volám sa Salome. Čo si nepočul? Čo si sa čo? Áno, očistila som svoju dušu a spoločne s novou karmou som prijala aj nové meno. A dal mi ho samotný Bartrugar Daršantrabar Buvišna, môj osobný guru. Aký Bantraga Višňa? Marika, spamätaj sa. Povedz mi, prečo si tu a prečo si prišla práve dnes? Žiadna višňa, ale 6. prevtelenie. Čo sa na mňa pozeráš, ako by ti bolo treba čúrať? Tancuj, milý môj. Spievaj. Pretože ja som ti priniesla pozitívnu, novú energiu. Mohla si ju priniesť radšej niekam inám?
Ach, by si sa čudoval, ako všetko so všetkým súvisí. Teda máš tú samú patogénnu zónu. Necítiš tie negatívne vibrácie? Fú, toto je normálne choré prostredie. To je ordinácia. Aha. Prosím, to je Nechaj to ordinácia. tak. Tak toto treba vyčistiť. A najmä teba a ten tvoj meridián. Keď som odišla pred rokom, nestal za veľa. Marika, čo vlastne odo mňa chceš? Žiadna Marika. Čo už máš zanesené aj uši? Dobre ste to vymysleli, všetka česť. Ale Smola, ja vám svoj podiel nikdy nepostúpim. Čo bude s vaším bývalým vinárstvom, už nezávisí od vás. Firma je prakticky moja. A ak sa nedohodneme tu a teraz, nechám ju jednoducho krachnúť a zožerie ju banka. Ale aspoň nebude patriť vám. A čo si ju banka strčí do sejfu? Dá ju do dražby. A čo myslíte? Komu pripadne? Vy ste odporný človek. To je vec vkusu, slečna. Mali by ste konečne pochopiť, že vy už tu nerozhodujete o ničom. Ale no, tak už to tak neprežívajte. V podnikaní sa stávajú aj horšie veci. Spamätáte sa, otrasiete a pôjdete zase ďalej. Tešilo ma. Za ten čas, čo sme sa nevideli, Chceš povedať, odkedy si odo mňa utiekla ako od posledného lúzera? za ten rok sa udiali veľké veci. Môj život prešiel obrovskou zmenou. Prosím ťa, nedávaj mi to na ten stôl. Nepodliehaj negatívnej energii. No. Veľa som meditovala, nakoniec som prešla transregresiou. Konečne som našla samu seba. Zasa? Po celý čas manželstva si nerobila nič iné, iba hľadala samú seba. Najprv predaj kozmetiky z katalógu, potom tie gobelíny a nakoniec si založila útulok pre osamelé mačky. A keď ti ani to nestačilo, tak si ma tu nechala samého. S prázdnym mrecom od granulovaného žrádla a zdrhla si do Indie. Ale to všetko bola iba mája, sebaklam, ktorý mi zatienil cestu. Každý človek má právo na omyl, nie? Ale nesmie prestať hľadať ďalej, lebo inak si premárni svoj dar. Môžeš mi povedať, prečo si prišla práve dnes? Všetko so všetkým, môj milý, súvisí, aj keď sa ti to nezdá. Prišla som, lebo ma veľmi potrebuješ. No ja ťa nepotrebujem, to teda nie. Ale áno, potrebuješ, lenže ani sám o tom nevieš. Tvoje čí volá o pomoc. A ja som to volanie počula aj na tú obrovskú diaľku. Ale aké čí, prosím ťa, ja som ťa vôbec nevolal. Áno, prišla som, aby som dala do poriadku tvoj rozhádzaný život. Teraz? No? Keď som sa konečne trocha postavil na nohy. Je to moje poslanie. Moja duchovná misia. A nemohla by si sa zbaliť a vrátiť sa tam, odkiaľ si prišla. A navždy? Nie. Pritlačil nás k múru. A ja som bol blázon, že som mu sám naservíroval firmu na striebornom podnose. Ale to nie je možné, takáto nespravodlivosť. Pripravil som vás o dedičstvo a seba o všetko. Oci, nehovor tak. Všetci sme naleteli. A najhoršie na tom je, že ten Todd má vo všetkom pravdu. To víno sa predsa nevylialo samo. Je to úplne jasné, že v tom bol nejaký zámer. To musí uznať aj poisťovňa. Áno, a prvý budem na rane ja, že som sa pokúsil o poistný podvod. Z poistky peniaze nevytrasieme, on má pravdu. Takže my nemôžeme robiť vôbec nič. Prídeme o vinohrady? Ahojte, tu ste, to je dobré. Ahoj. Čo je, to je strašné. Hneď ako som sa dopočul o tej havárii, prerušil som schôdzu a utekal som sem. Ivan, to čo sa deje? Dievčatá, nechajte nás chvíľu. Urobím kávu? Nie, Evička, ďakujem. Práve som jednu dopil. Ivan, počúvaj, toto ja tomu nerozumiem. Tebe sa tak lepí smola na pety. Nemohol by som ti nejako helfnúť? V tejto situácii už mi nepomôže nič. Firma je pasé. Dobehli ma ako malé decko. A
Ako vidíš, ja som v poriadku. A tieto kamene, toto tu nemôže zostať. Nie, počkaj. Čo? Tie ťa chránia pred negatívnou energiou, nechápeš? Mám novú prácu, novú ordináciu, nový život. Žijem ako viem, ale nič mi nechýba. Je to jasné? Áno, viem. Veľmi som ti ublížila a veľa som ti zostala dlžná, chápem. Na všetko je zabudnuté. Môžeš si pokojne zbaliť veci a vrátiť sa tam, odkiaľ si prišla. Nemôžem. Potrebuješ požičať na letenku? Prosím ťa pekne, vôbec nejde o peniaze. Tie bombóny nie sú pre teba, áno? No, dobre. Ide o poslanie. Mala som niekoľko dlhých rozhovorov so svojím duchovným učiteľom. No určite si máte ešte veľa čo povedať. To on ma poslal naspäť do Európy. Povedal, aby som sa okamžite vrátila a aby som vyhľadala človeka, ktorému som najviac ublížila. To je ohromné. Celej Indii si liezla na nervy, ak tak ťa poslali zasa naspäť ku mne. Ale ty si moja karma. Ja predsa nemôžem dovoliť, aby ma hriechy minulosti ťahali k zemi. Ty si nepamätáš, aká som bola k tebe odporná? Aká som bola k tebe krutá? Ako som ti urobila z tvojho života peklo? Malika, prosím ťa, nedramatizuj. Naše manželstvo nebolo bez chýb, ale je to už všetko za nami, je to zabudnuté. Netreba to rozmazávať. Tvoja veľkorysosť ma naozaj veľmi dojíma. No tak takto som to ja nemyslel. Tak si spomeň. Spomeň si, koľkokrát som ťa podviedla. Koľkokrát som ťa opustila. Koľkokrát som ťa odkopla. Ale prosím ťa, kašli na to, choď preč, čo? Ty si nepamätáš? Keď som ťa vtedy nahého v slipoch, v ponožkách vymkla, ty si musel celú noc nocovať na gumenej rožke. Prosím ťa, zabudni na to. Zabudni na minulosť a choď preč. Ale ja som teraz nový človek a možno to všetko sa stalo práve preto, aby som sa teraz vrátila a aby som ti oplatila všetko to, čo som ti zostala dlžná. Chápeš? Jediné, čo ja chcem, je mať svätý pokoj. Ale veď práve preto som prišla. Pozri. To je tá žiadosť, čo som podala pred rokom. Ktorú som ja tak hlúpo odmietol. Áno. Myslím si, že by sme celú túto vec mali už vyriešiť raz a navždy. Ale veď ja chcem skoncovať so starými spormi. Nechápeš? Pozri. Čo to robíš? Pozri sa. Čo to robíš? Pozri sa, To je miláč. úplne... Ja ťa už nikdy viac neopustím. Ostanem s tebou. Navždy. Ivan, ja neverím, že by sa Todd uchýlil k takýmto mafiánskym praktikám. To nie. Podľa mňa by si sa mal porozprávať s personálom, ktorý obsluhoval zariadenia. Rozumieš? Možno urobili nejakú chybu, na niečo zabudli. No, prosím ťa, myslíš, že sú takí lempli, aby zabudli zatiahnuť uzáver na nádržiach? A práve náhodou v tom čase vypli kamery, priveľa náhod. Práve pred kontraktom. No, ale aj tak ja Toda poznám len ako seriózneho podnikateľa. No, veď takého si mi ho aj odporučil. No. Počkaj, tak... Ivan, hádam si len nemyslí, že by som ti chcel nejako zámerne ublížiť? No. Keby som ťa nepoznal celú večnosť, keby som nevedel, koľkokrát si mi v živote pomohol a ako si sa staral o moje deti, keď Mária zomrela a ja som bol vo väzení. A ja by som uvažoval nad tým, že ten sviniar si mohol kúpiť aj teba. Toto ťa ako mohlo napadnúť? Prepáč, som paranoidný. Viem, že ma podrazila Ingrid. Vodila ma ako bábku na povrázku. A ja som jej to žral. Bol som naivný a hlúpy. No. Počúvaj, máš nejaký dôkaz, že z Ingrid sa v tom väzie aj Todd? Možno to je len jej solohra. Dôkaz nemám zatiaľ. Ale je jasné, kto z toho bude mať profit. No, počkaj. Pozri sa,
Todd je veľmi šikovný, to je samozrejme. A to, že vie vyťažiť z danej situácie, to ešte neznamená, že to plánoval on od začiatku. Vedel od začiatku, že získa najviac, keď firma krachne. Vôbec mu nezáležalo na tom, aby som mu pôžičku splatil. A keď to začalo vyzerať tak, že urobím so Simonetovcami obchod, tak naplánoval sabotáž s vínom. Ivan, prosím ťa, viem, že v danej situácii chceš stoj čo stoj nájsť nejakého viníka, ale tomuto ja neverím. To je pritiahnuté za vlasy. Ja by som tiež neveril, keby som to nezažil na vlastnej koži. Ešte, že aspoň ty stojíš pri mne. Na mojej strane, kamarát. Tešíš sa? Ohromne. Pozri sa na mňa. Pamätáš pred tým rokom, keď som podala tú žiadosť o rozvod? Plakal si. Prosil si ma, aby som ju stiahla. Lenže za ten rok, čo si ty niekde meditovala v Indii, tak ja som sa posunul trocha ďalej. Uvedomil som si, že si predsa len mala v niečom pravdu. Ako vždy. Marika, teda Salome. V mojom živote sa objavil niekto nový. Nový, chápeš? Nová žena. Chápem. Ja chápem, že zo všetkého najťažšie si priznať pravdu. Ale je to dôležité, aby človek dospel k ceste poznania. Prosím ťa, prestaň hrať divadlo. Prestaň hrať divadlo a priznaj, že si celý nameko. Áno, si celý nameko. Som strašne hladná. Vieš čo? Ideme jesť. Chytaj! Čo? No, som hladná ako divá svinia, poď ideme na obed. No, aký obed? Ale nepozeraj sa na mňa, ako by ti bolo treba čurať. Ideme jesť! Ale ja nie som hladný. Čo? Kam sa chystáš? Von. Kam von? Do nemocnice. Za Inge? Oci, nemyslíš si, že teraz v tomto stave by si možno nemal? Napriek všetkému chcem vedieť, ako sa má. Iba to? Medzi nami je veľa vecí, ktoré treba objasniť. Ja to chápem. Ja len v jej stave môže každý stres dieťaťu uškodiť. Chcem sa s ňou len rozprávať. Buď na ňu dobrý. Nie kvôli nej, kvôli dieťaťu. Pozrite sa, keď vás sem priviezli, mali sme podozrenie na masívny infarkt placenty. Ale Sonu je v norme, laboratórne výsledky tiež. Takže bude v poriadku? Momentálne nie je dôvod na paniku. Musíte ležať, piť veľa tekutín, oddychovať. Nesmie vás zaujímať nič iné, než vaše tehotenstvo. Pán doktor, prosím vás. Viac budeme vedieť, keď zopakujeme testy. Mohli by ste mi požičať tie noviny? Správy o katastrofách a nešťastiach by vás naozaj teraz nemali zaujímať. Poproste sestričku, nech vám prinesie nejaký optimistický román, ak sa nudíte. Požičiate mi ich, prosím. Ďakujem. Toto sa nemalo stať. Pani Horská, čo sa stalo? Toto vám zabavujem a berte vážne, čo som vám hovoril. Ale to predsa nejde len tak zmiznúť. Je to
tvoj otec. Ty musíš vedieť, či sú ešte nejaké miesta, kde by sme ho mohli hľadať. Nie sú. Veď on volá, aj keď mešká 10 minút. A určite nie sú žiadne miesta, ktoré by nám zatajoval. Dáš si? Zavolám ešte raz záchranku. Ja myslím, že je to zbytočné. Nemám z toho dobrý pocit. Vieš čo, zajtra pôjdeme na políciu. Má to chyba ešte celý poldeň, aby uplynula potrebná doba. Tak dáme si kávu a pôjdeme ho hľadať znova. Ja mám nápad. Možno je trošku riskantný, ale... Vieš čo, ty si daj tú kávu a ostan tu, keby sa náhodou vrátil. Kam sa ženieš? Daj si pauzu. Musím za niekým ísť. Čím skôr, tým lepšie. Mám ho! Našla som ho! Koho? No ten recept na tie telacie medailónky, ten hľadám už 3/4 roka. A konečne mi cvaklo, kde ho mám hľadať. Musím ísť ešte nakúpiť mäso a potom nejaké tie veci do tej marinády. A keď budú mať prísť Stanko s Vierkou, tak im navarím parádnu večeru. Stanko sa bude zalizovať až za ušami. Tak za kým si to chcel ísť? Ja som... Kto nemá v hlave, ten má peta. Ja som tu nechala ten recept. A bez neho nemôžem predsa nakúpiť tie veci do tej marinády. No. Ja som taká strelená. Bože. Predstav si, že tie ružové zvolaníky majú len 4. A to, čo by bola za svadba, keby sme mali iba 4 družičky, musí ich byť najmenej 6. Mala by som vybrať nové šaty. Čo? Pozri na to. No, tak čo? Ktoré? Tieto, alebo tieto. Tieto sú nádherné, čo? Hodili by sa aj k mojim šatám. Ale zase družičky by nemali byť krajšie ako nevesta. No? No čo povieš? Ja sa neviem rozhodnúť. Povedz ty. Daj si tie prvé. Čo, prvé? Sú krajšie. A nezdajú sa ti príliš prezdobené? A tak si daj tie druhé, bože môj. Ale ty majú zase tých ozdôb málo. Doriti, čo som ja módny návrhár, daj si, ktoré chceš. No tak sa na to aspoň pozri. Kurník, no tak ty si výborná. Nemôžeš dávať trošku pozor. Ja? Sa pozri na seba, si úplne namol. A čuduješ sa? Som z teba. Riešiš samé kraviny stále. Aha, tak ak šaty pre družičky sú podľa teba krávina, tak čo je potom naša svadba? Ešte neprovokuj, lebo ti to naozaj poviem. No len povedz, ja znesem. Teda pri tebe ma už naozaj nič neprekvapí. Mal by si mi byť vďačný, že všetko organizujem úplne sama. Behám, lietam, len aby si sa mohol venovať svojej práci. Prosím ťa, vypni si zvuk, dobre? A máš čo vybavovať, môj zlatý. Rozvod, bývanie a všetko okolo. A namiesto toho tu sedíš a furt sa len ožieraš. Daj mi pokoj. Miro. Mirko, čo sa deje? Ťa nechajme. Čo súvisí to so mnou? Alebo s tou svadbou? Ale čo? Alebo nepáčia sa ti šaty, tak vyberieme iné. Už som sa vyjadril dosť jasne. Museli sme jej pichnúť niečo na upokojenie. Bola už v norme, ale keď sa dozvedela, čo sa stalo vo vašom podniku, tak ju to strašne rozrušilo. Ako sa to dozvedela? Z novín. V záujme dieťaťa by ste ju nemali zaťažovať problémami. Príliš jej na vás záleží. To povedala? Nemusela hovoriť nič. Človek sa pozrie a vidí, nie? No, ja radšej pôjdem. Ale nie, kľudne, sadnite si. No, veď spí. Ponáhľate sa? Nie. Vaša partnerka včera prišla skoro o dieťa. Viete, my jej môžeme urobiť vyšetrenia, pichnúť injekciu. Ale jediné, čo teraz potrebuje, je cítiť vašu lásku. Nechcem ťa dráždiť, ale keď už kašleš na mňa, na našu svadbu, tak aspoň na svoju prácu by si nemusel. Ja nič nekašlem. O pol hodinu máš zasadnutie mestskej rady a slopeš tu ako nejaká troska.
Poradia si aj bezo mňa. A tebe nezáleží na tom, ako vyzeráš pred ľuďmi? Ja mám náku ľudí, čo... Mám náku voličov, poslancov aj teba. Miro, čo sa deje? V niečom lietáš? Namočil si sa do niečoho, čo máš nejaký prúser? Alebo čo sa deje? Sa prestaň stále, čo? Len do mňa rýpeš. Nechaj ma, daj mi pokoj konečne. A ty na mňa furt len kričíš. Ešte, poď sem. No poď sem. Tu máš kartu a chod si niečo kúpiť, chce byť sám. Dobre? Choď. Nesmieš byť na mňa furt zlý. Dobre, prepáč. To je to. Prepáčte, že ruším. Nerušíš. Ahoj. A ty čo tu chceš? Prečo za mnou lozíš až sem? Keď niečo potrebuješ, tak sa pekne ohlás na úrade, nie? Myslím si, že to, čo potrebujeme prebrať, je lepšie riešiť v súkromí. Čo, alebo nemyslíte? No, dobré. Chlapče, s týmto ja nič nemám, ak si ma prišiel vydierať. Máš smolu. Kam zmizol môj otec? Ivan? Prišiel si? Vraj si plakala, keď si sa dozvedela, čo sa stalo vo vinárstve. Tak ako? Plakala si? Od žiaľu? Alebo od radosti? Nechápem, prečo ho hľadáš tu, u mňa. Pretože si myslím, že jeho zmiznutie a to, čo sa stalo Dolinským, spolu súvisí. Ak máš nejaké podozrenia, tak to rieš so svojím fotrikom a nie so mnou, vieš. Mňa do tých vašich eštebáckých praktík neťahaj. Nie? A čo tie územné plány? Tie si priniesol, ty tak si aj odnes, dobre? Ste rovnaký podvodník ako Tóth a celá tá jeho banda. Počúvaj, čo si to dovoluješ, ty? To hovoríš ty mne? Synček nejakého komunistického stráča? Ja veľmi dobre viem, ako ste sa správali k Viole a Dorote. A celej rodine. Tred vieš. Čo odo mňa vlastne? Kam zmizol môj otec? Je chorý na srdce, potrebuje brať tabletky. Kam ste ho zašili? Naozaj neviem, kde je. No neviem to, no. Čo ti to mám vyveštiť z nejakej kryštálovej gule? Ako by som sa z toho mohla tešiť? Ten obchod som predsa s Andrem vyjednala sama. Na to si nespomínaš? Spomínam. Žiaľ, nezabudol som na iné veci. Ivan, Tóth určuje pravidlá. Ja som bola príliš slabá. Neuvedomovala som si, že ťa tak milujem. Teraz je dôležité, aby si sa sama rozhodla, na koho strane stojíš. Či kryješ Tóthový chrbát, alebo je v tebe ešte aspoň zvyšok zmyslu pre férovosť. Musíš mi povedať o všetkých Tóthových plánoch. Ty jediná ma môžeš zachrániť a svedčiť proti nemu na súde. Inak prídem o vinárstvo a všetky ilúzie. Si ochotná vypovedať pred políciou? Tak a
teraz tam dáme trochu zázvoru a trochu čili. Takže dáme trochu zázvoru, to je dosť, a trochu čili dáme viac. Tak, a ešte čo? Aha, ešte lyžicu dižonskej horčice. Tuto je horčička, Anička, dušička. Dáme tam horčičku. Tak. No, a čo ešte? Márno šedivá. Borievky som zabudla kúpiť. Babi, tak tam šupni pol deci borovičky. Jo, ja som sa strašne zľakla, skoro by som si bola aj pomixovala prsty. Ahoj. Ale s tou borovičkou, to je dobrý nápad. Veľmi dobrý nápad. Dáme tam trošku borovičky, bude to mať arómu. Tak. No, a ako? Veď vy ste mali prísť až zajtra. Veď to mäso musí mať aspoň 24 hodín v páci. Počkaj, prečo hovoríš v množnom čísle? No čo, Stanko neprišiel s tebou? Stano? No. Ten sa mal vrátiť včera s Petrom, nie? No však sa aj vrátil. Ale potom šiel teda ako nakúpiť a potom šiel na Moravu. Na Moravu? No. No o tomto pláne nič neviem. A čo, ty si s ním včera vôbec ani nebola? Nie? No to ma podrž. Všetko som si v hlave poskladal. Najprv ma Todd musel dostať na kolena, aby mi mohol ponúknuť finančnú pomoc. Domyslel som si, že musel to byť človek vo vnútri, aby mohol robiť takéto svinstva. Na to nahovoril teba. Prepáč mi to. Ty máš na svedomí všetky tie machinácie s účtami, aj prúser s bankou. Prepáč. Ja, hlupák, aby som zachránil firmu pred exekúciou, som požiadal Tóta o pôžičku, priamo jeho. Ale jemu nešlo o pôžičku, ale o podiel, ktorým ručím. A aby som to nemal z čoho vrátiť, nahovoril nejakého chrapúňa, aby nám znehodnotil víno. Je to tak? Niečo som zabudol vymenovať. No tak niečo povedz do čerta. Inge, musíš mi pomôcť. Nenúď ma k tomu, prosím. Nedovolím, aby ti ublížil. Spolu ho usvedčíme a pôjde do basy. A my sa pokúsime začať znova. Inge, počúvaš ma vôbec? Teraz záleží na tebe, aby si nabrala odvahu. Ja nič neviem. Nemám polícii čo povedať. Sama si sa rozhodla. Ahoj, mami. Ahoj. Kedy si prišla? Pred pol hodinou. Ale nevieme, kde je Stanko. Ty nám to povieš. No, vraj ti včera v noci volal, že príde za mnou do kúpeľu a mne sa vôbec neozval. No. Povedal ti ešte niečo? Tak musíme obvolať všetky nemocnice. Možno, že mal haváriu, tak... No, alebo rovno políciu. Čo? Neviem, Česku alebo Slovensku. Nechaj tak, nikam nevolaj. Ale ako? Veď tu nemôžeme len tak sedieť. No, keby som toto vedela, tak urobím poplach už v noci. No, keby to bolo také ľahké. Čo sa stalo? No. Otec na žiadnu Moravu nešiel. Ako to? Veď si mu v noci volal na Moravu. Tie kúpele som si vymyslel, aby som ťa trošku upokojil. A kde je?
Kam šiel? Kedy? Radšej si sadnite. Už nebudeš? Pokojne si zobni. Ja som nevedel, že rezne sú buddhistickým jedlom. Ja nie som buddhistka. No tak teda hindu. Či čo si to zač? Prosím ťa, je úplne jedno, čo jeme. Dôležité je, aby všetko to, čo robíme, vyvieralo zo srdca. A vtedy ti život začne dávať zmysel, chápeš? Napríklad? Napríklad, nemusíš sa tváriť, že si zbalil nejakú ženskú iba preto, aby si sa mi pomstil. Ja sa netvárim. Vieš čo? Ty si sa vlastne celý život hral na kohúta. Ale ja až teraz chápem, že to bolo zo zúfalstva. Balil si sestričky, robil si oči na pacientky. Ale ty si vlastne vo svojej podstate monogamný muž. Aký som až doteraz, lenže teba sa to netýka. No, hovor si, čo chceš. Ja ťa poznám lepšie ako vlastné topánky. Presne viem, čo potrebuješ. Ty vieš, čo ja potrebujem. Áno. Vyčistiť čakry. Áno. Vyčistiť čakry. A potom sa ti možno otvorí aj tretie oko. A ty vlastne pochopíš, áno, pochopíš. Ako dobré je, že som sa ti vrátila. To pivo budeš? Ak sa ti páči. Na zdravie. Takýto klamár. No povedz, Dorka, nie som ja úplne trafená? Na čo mi to všetko bolo? Na čo ma balamutil, na čo tokal ako taký zamilovaný tetrova? Nakoniec sa ukáže, že je ženatý? Lebo je to podvodník. Je to proste hajzel. Ale ty máš na týchto ľudí asi magnet, alebo čo? Keby toto urobil Igor, tak ho preplieskam tak, že... A nakoniec mu otrhnem gule. Dorka, prosím ťa, tak to nerozprávaj. Rozprávam tak, ako si zaslúži, ale garantujem ti, že toto mu tak ľahko neprejde. Prosím ťa, do toho sa nemontuj. Hej, ty nič nepodnikaj, aby som nezažila ďalšiu blámaž. Dobre? Nehás, čo sa ťa netýka. Ale mne sa toto dosť týka. Je to môj otec. Dobrý. Som rád, že ste prišli. Dobrý deň. Dobrý deň, pán Max. No tak, čo je také súrne, že pána primátora musíme obťažovať práve tu? Prosím, sadnite si. Bol som s Ivanom. Počúvajte, to ste ho naozaj museli takýmto spôsobom zlikvidovať. To ťa zrazu tak trápi? Myslel si si, že všetko sa dá vyriešiť v rukavičkách? To nie, ale... Účel svetí prostriedky. Ja viem. To ste vedeli hneď na začiatku. Ja viem, ale... Hádam sa nechcete položiť teraz, keď sme skoro na konci, ne? Je mi to všetko jasné, ale aj tak si myslím, že ste to nemuseli až takýmto spôsobom. Predsa aj Dolínsky je človek, nie? Dúfam ale, že toto nie je ten dôvod, prečo nás si sem ťahal. A ja dúfam dvakrát, aj za vás. Inak by ste ma pekne naštvali. Neťahal som vás sem kvôli tomu, aby som sa vám vyplakával na hrudi, ale chcem vám povedať, že bol za mnou Peter. Mladý Rozner. A všeličo sa vypýtoval, mal také nepríjemné otázky a hlavne sa zaujímal o to, že kde je jeho otec. No, na toho sa vypýtoval najviac. Na koho? No, na starého Roznera, na Stana. Počkajte, kam ste ho dali, čo? Čo ste s ním urobili? Prestaň nerváčiť a urob si radšej kávu. Nechcem kávu! Prepáčte, ale povedzte mi, čo ste s tým urobili? To ste naozaj do toho museli ťahať aj starého Roznera?
Takže ty si ten telefonát vymyslel, aby si ma upokojil. Nehambíš sa. Myslel som si, že kým sa dozvieš pravdu, otec sa vráti. No to je úžasné. Stano je nezvestný a mne nikto ani nezatelefonuje, že tu mám naklúzať. Mami, upokoj sa. Ale prosím ťa, nehovor mi, aby som sa upokojovala. Ja sa tam mácham v teplej vode a tu sa doma deje toto. Ty si myslíš, že Stano a Dolinský, že to, čo sa stalo Ivanovi, že to s tým súvisí? Áno, pretože Stano je blázon. On im bude pomáhať. Aj keď Dolinský vôbec o to nestojí. Vždy, keď sa v tejto rodine niečo zomlelo, tak to súviselo s niekým z tej ich príšernej famílie. Prosím ťa, mlčo. Nie, nebudem mlčať, vždy to bolo tak. Ty ste ako slepí. Tu máte výsledok, ale mami, prosím ťa, poďme ho hľadať. Sadni si, prosím ťa, dobre? Prepáčte, páni, ale toto nebolo v pláne. Ja s týmto nechcem mať nič spoločné. Stávajú sa aj horšie veci. Ale ja o tom neviem nič, hej? Takže ani mi nič nehovorte, ja s týmto fakt nechcem mať nič spoločné. Zavri zobák a láskavo sa ukludni, áno? Ty si dobrý, ukludni sa. Ale čo keď Rozner pôjde na políciu, čo? A čo keď sa rozbehne vyšetrovanie? Čo potom urobíte, čo? Nepočuli ste, že máte držať hubu? Vašou prvou úlohou je čo najskôr schváliť územný plán. Tomu by ste sa mali venovať. A čo sa stane s Roznerom a kde je, to nie je vaša starosť. Zabudnite na to. Rozumeli sme si? Zlatinko, uvedom si, všetko to, čo sa teraz deje, je na základe tvojho konania v minulom živote. A čo som ja bol nejaký zlosyn? No to ešte neviem. Potrebujem na to trošku viacej času a sústredenia. Ozaj, všetku batožinu mám na letisku. Skočíš mi po ňu? Dobrý deň vám obom. Dorotka. Tak toto je tvoja sestrička. Hneď mi to bolo čudné, tá prvá vyzerala ako zo sekáča. Slečna, máte nádherne vyfarbenú auru. Oranžovo-fialovú, nádhera. Ukážete mi prosím aj vašu čakru. Ale dajte mi pokoj s čakrami. Vôbec vám nerozumiem a ani ma to nezaujíma. Ale nebránte sa mi, ja to s vami myslím dobre. Moje ruky vedia liečiť. Ale ja som zdravá ako ryba, dajte mi pokoj. Ocko, povedz jej, nech mi dá pokoj. Čože? Zdravá. Že ma máte nechať na pokoji. Nie, to druhé. Prečo nazývate môjho manžela ockom? Vysvetlíš mi to? No... Aha, takže túto maličkosť zabudol povedať vám. No áno, nie je to boh vie čo, ale je to tak. André, vitaj. Kde sa tu berieš? Klopal som, ale nikto neotváral. Tak som skúsil, či otvorené bolo. Tak som vošiel. Ako sa máte? Zle. Prišiel si neskoro. Tomu musel pichnúť poriadnu dávku. Pán doktor, povedzte mu, že ho pozdravujem. Ale kým s ním neskončíme, nesmie otvoriť ani jedno oko. Jasné. Vasil! Vie, čo má robiť? Ten vie veci, o ktorých vám radšej ani nebudem rozprávať. Kde to som? Stanko, si v nemocnici? Tak najprv si oklamal moju mamu a teraz zaprieš mňa pred mojimi vlastnými očami? Ja nechcem žiadne komplikácie. S vami už vôbec a nikdy v živote. Ty vieš veľmi dobre, že tvoje city nemôžem opätovať. Naozaj nie je žiadna šanca.